Ahojte, my sme Martin a Michaela a žijeme v rodinnom dome s našimi dvoma malými deťmi. No a rozhodli sme sa dať si na dom fotovoltiku. Chceme našim deťom zabezpečiť lepšiu budúcnosť a veríme, že obnoviteľné zdroje energie sú to správnou cestou. Taktiež sme chceli ušetriť za elektrínu. No, chalani zo Solaras nám všetko detálne vysvetlili. Spravili osobnú obhliadku, pripravili 3D vizualizáciu a vypočítali nám návratnosť. Boli sme fakt spokojní s celým prístupom a tým, ako sa o nás postarali. Máme namontovaných 22 solárnych panelov a batériu. Teraz môžeme nabíjať aj naše auto priamo z panelov, čo je super. Sme naozaj radi, že sme urobili tento krok. No ak o tom premýšľate, určite si dajte záležať na výbere kvalitnej firmy. To je ozaj dnes veľmi dôležité. Ak chcete ušetriť a zároveň prispieť k lepšej budúcnosti pre svoje deti, určite odporúčame zvážiť fotovoltiku. Pre nás to bola super investícia a radi by sme ju odporúčili každému.